Vážení televízni diváci, volám sa Alexander Duleba, som politológ, pracujem na Prešovskej univerzite a v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Dnes budem moderovať diskusiu na tému, ktorá sa týka regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja. Pod otázkou našej diskusie bude vlastne otázka, prečo Prešovský samosprávny kraj stále patrí medzi najchudobnejšie a najviac zaostávajúce kraje Slovenskej republiky. Spolu so mnou na túto tému budú diskutovať moji hostia, pani doktorka Ľuba Kráľová, sociologička, ktorá pracuje na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, inžinier Vladimír Benč, výskumný pracovník, ekonóm, ktorý pracuje v Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku, a doktor Stanislav Konečný, pracovník Spoločensko-vedného ústavu Slovenskej akadémie vied. Súčasnosť má svoje korene v minulosti a viem, pán doktor, že vy ste sa venovali okrem iného vo svojom výskume aj otázkam, respektíve faktorom, ktoré vysvetľujú prečo, aké sú historické príčiny zaostávania rozvoja Prešovského samosprávneho kraja. Nuž, vyčerpávajúca odpoveď na túto otázku by si vyžadovala prirodzene možno dvojhodinovú prednášku. Ale pokiaľ by som sa mal vyjadriť čo najúspornejšie, hlavnou príčinou zaostávania je to, že región východného Slovenska, a zvlášť jeho severná časť, v polovici 19. storočia nedokázal zareagovať na zmenu spoločenského vývoja, trendu spoločenského vývoja, ktorý bol založený na priemyselnej veľkovýrobe a s tým spojenej, dá sa povedať, modernizácie hospodárskeho a politického života spoločnosti. To malo samozrejme celý rad príčin, ktoré možno rozdeliť do takých niekoľkých skupín. Prvú a významnú skupinu tvoria geografické a prírodné podmienky, vrátanie marginálnej polohy regiónu, vrátanie zložitého reliefu, nepriaznivých pôdnych pomerov a samozrejme aj vrátanie, dá sa povedať, nedostatočných surovinových a energetických zdrojov. Tieto skutočnosti nedávali dostatočné podnety k intenzifikácii jednak poľnohospodárskej produkcie a k vzniku priemyselnej veľkovýroby. Tým istým nepriaznivým smerom pôsobili aj niektoré demografické faktory, spojené najmä s nižšou hustotou obyvateľstva, s absentovaním výraznejšej aglomerácie obyvateľstva, čo je dôležité pre rozvoj priemyslu a teda aj celého života spoločnosti. No a taktiež v neposlednom rade rurálny charakter osídlenia, čo má za následok aj určité zmeny hodnotového systému, spôsobu života, čo vplyvňuje nielen hospodárske a kultúrne, ale prenesenie ipso aj politický život. Ak by som to mohol len tak zhrnúť, v podstate zlatý vek veľkých kráľovských miest, ako bol Bardejov, Levoča, Prešov, Sabinov, sa skončil v tom 19. storočí a nastáva obdobie regresu. Dá sa povedať tak, že práve tie podmienky na ten vývoj v období stredoveku a na začiatku novoveku boli celkom porovnateľné s inými oblastiami Slovenska, ba celého Uhorska. Takže o žiadnom zaostávaní v tomto smere je ťažko hovoriť. Na druhej strane svoju úlohu zohrala aj hospodárska politika štátnych celkov, ktoré sa nachádzali a do ktorých súčasťou región bol. Väčšina z nich, dá sa povedať, skôr ignorovala ekonomické a sociálne potreby regiónu a na druhej strane zase niektoré vnášali do ekonomického života určité neorganické, umelé prvky, ktoré sa z dlhodobého hľadiska ukázali byť ako neudržateľné. Ďakujem. Pán Benč, vy sa venujete aktuálnym otázkam regionálneho rozvoja. Vedeli by ste, kam by ste zaradili Prešovský samosprávny kraj dnes, ak by ste ho mali porovnať s inými krajmi Slovenska? Ja by som len možno nadviazal na pána Konečného, že kraj zažil určitú industrializáciu a tá nastala hlavne po 50. rokoch. A ak si zoberieme z pohľadu socioekonomického, tak región na tom, povedzme, na začiatku 80. rokoch nebol až tak zle na tom. Napríklad štatisticky v roku 85 bola priemyselná výroba na východnom Slovensku, v Prešovskom a Košickom kraji na vyššej úrovni ako v Bratislavskom
kraji. Bohužiaľ, ak sa na tú situáciu pozrieme dnes, tak Prešovský kraj je súčasťou, ja to nazývam takého pásu chudoby, ktorý sa nachádza momentálne na tej vonkajšej šengenskej hranici EÚ. A ak sa pozrieme na taký základný sociálno-ekonomický ukazovateľ, ktorý porovnáva tú ekonomickú výkonnosť regiónu, ako je hrubý domáci produkt na obyvateľa, tak Prešovský región patrí medzi najchudobnejšie regióny v rámci celej Európskej únie. Vlastne chudobnejšie sú už len rumunské regióny, niektoré bulharské regióny a bohužiaľ aj regióny, ktoré susedia s Prešovským krajom, čiže to je napríklad Podkarpatské vojvodstvo alebo z druhej strany hranice Zakarpatská oblasť a takisto z juhu maďarský severný región. Ak sa pozrieme na konkrétne čísla, tak v súčasnosti to východné Slovensko, ktoré zahŕňa Prešovský kraj a Košický kraj, dosahuje 46% priemeru toho hrubého domáceho produktu, ktorý je v priemere Európskej únie. Napríklad Bratislavský kraj dosahuje v súčasnosti 160% priemeru, čiže Bratislavský kraj už v súčasnosti je považovaný za bohatší kraj v rámci Európskej únie a to číslo nám ukazuje, že vlastne ten hrubý domáci produkt je takmer 4-krát vyšší ako v Prešovskom kraji, čo za posledných 20 rokov svedčí o veľmi rozdielnom vývoji v rámci regionálneho rozvoja medzi Prešovským krajom a Bratislavským krajom. Veľmi smutné je napríklad, že Prešovský kraj stratil takmer celú priemyselnú produkciu. V 85. Prešovský kraj tvoril viac ako 15% priemyselnej produkcie Slovenska. V súčasnosti v roku 2009, ak porovnáme najnovšie štatistiky, už je to len 4% z toho priemeru Slovenska a bohužiaľ sa industrioval vlastne západné Slovensko a samozrejme v tom poslednom čase predovšetkým Žilinský kraj s investíciami, ktoré prišli do tohto regiónu. S týmto a s tou ekonomickou produkciou samozrejme súvisia potom ďalšie negatívne javy. Tým prvým je napríklad odliv pracovnej sily, hlavne kvalifikovanej sily mladých ľudí z tohto regiónu. Vidíme vlastne vyľudňovanie mnohých obcí v rámci Prešovského kraja. Takisto vážne problémy máme s nezamestnanosťou, kde vlastne dlhodobo a takisto s niektorými okresmi z juhu Banskobystrického kraja a z juhu Košického kraja patrí Prešovský kraj dlhodobo k regiónom, ktoré majú vážne problémy s vysokou nezamestnanosťou a s dlhodobou nezamestnanosťou. Hlavne okresy ako Kežmarok, Svidník, Stropkov. Už sme sa vlastne tak trošku dostali k tej ďalšej otázke. Ja si myslím, že ešte bude príležitosť sa vrátiť možno k niektorým veciam, ktoré ste nestihli povedať. Ale týka sa to presne toho, ako občania Prešovského samosprávneho kraja, obyvateľia, ktorí tu žijú, ako vnímajú sami seba, teda svoju sociálno-ekonomickú situáciu. Pani doktorka, vy ako sociologička, predpokladám, sledujete ten vývin, respektíve to, čo si ako sami ľudia vnímajú situáciu, v ktorej sa nachádzajú. Nemôžem povedať, že by som teda ja sledovala práve špeciálne vnímanie tejto situácie chudoby obyvateľmi Prešovského samosprávneho kraja. Ja by som skôr chcela nadviazať na to, čo hovoril aj kolega Konečný, čo hovoril aj kolega Benč. Vieme veľmi dobre, že naozaj to kovorolnícke, historické sa na východnom Slovensku naozaj ako keby v tých 50. 60. rokoch obrodilo a teda ten rurálny charakter začal byť teda rurálno-industriálny, lebo naozaj priemyselné rozvinutie východného Slovenska v tých hlavne 60., 70., 80. rokoch bolo naozaj intenzívne a masívne. A to, čo sa stalo teda potom začiatkom 10. rokov, čoho sme vlastne svedkami všetci tí, čo žijeme, možno, alebo čo sme žili, alebo ktorí pochádzame z tých marginálnejších, alebo teda z tých pohraničných území východného Slovenska, stalo sa to teda, že sa odrazu dramaticky zatvárali fabriky, ktoré fungovali veľmi dobre, ktoré zamestnávali tisícky ľudí, 3000 napríklad, ja pochádzam sama zo Sniny a Vyhorľad zamestnával so svojimi pobočkami okrem Sniny v Medzilaborciach a Michalovciach okolo 3000 ľudí a do 3, 4, do 5 rokov sa tých 3000 ľudí stratilo prácu. Tak keď sa ma
pýtaš, Saša, že ako to môžu vnímať ľudia, tak predstavte si situáciu teraz, že ľudia v takej Snídskej doline mali prácu, tých 3000 ľudí malo prácu a teraz odrazu ju do 3-4 rokov nemajú. Musia si buď hľadať novú prácu, alebo sú nezamestnaní, pre nich to bola určite nová situácia. Začiatkom 90. rokov to bola pre každého nová situácia. Takže naozaj to také skrivodlivé, by som povedala, začiatkom 10. rokov, čo sa stalo východnému Slovensku, že sa odrazu dramaticky zatvorili fabriky, ktoré boli funkčné, ktoré fungovali na základe, ja neviem, toho, že sa zatvorila hlavne teda napríklad zbrojárska výroba a ešte na základe iných teraz rôznych takých stimulov zvláštnych, tak to viedlo teda určite k tomu teda, že ako vy ste spomínali, pán kolega, že ten priemyselný pás od Humenného po Bratislavu, naozaj industriálny, ale tie marginálne územia, tie pohraničné územia sú marginálne a od 10 rokov sú marginálne, čo aj teda v 80 rokoch neboli. Tak speje to teda k tomu, čo by som teda ja chcela povedať. Hlavne je tu taký zvláštny paradox toho socioekonomického vývoja na východnom Slovensku. Vieme veľmi dobre, že Prešovský kraj je najľudnatejším krajom na Slovensku, je druhým najväčším, najrozsiahlejším krajom. Spolu s Košickým krajom, keď vieme, že teda Prešovský kraj má 803 000, aby som to presne povedala, 955 000 obyvateľov dnes, tak 955 obyvateľov, tak Košický má vyše 700 000 obyvateľov. Dokopy majú tieto dva kraje okolo 1 600 000 alebo 1 700 000 obyvateľov, čo tvorí takmer 29% populácie na Slovensku. Takže 1/3 populácie v týchto dvoch krajoch. Ak zoberieme, že sú to 2/8, teda 2 z 8 krajov, to sú 2/8, to je 1/4 vlastne krajov, a to je 1/4 krajov tvorí vlastne tretinu populácie. Tak skrivodlivé podľa mňa je to, aký je teda aký nabral spad ten ekonomický vývoj v tých 10 rokoch, pretože naozaj celé 90. roky bola priemerná mzda na východnom Slovensku najnižšia. Zo všetkých 8 krajov v Prešovskom kraji bola buď druhá najnižšia, alebo najnižšia. Dnes je teda to druhá najnižšia po Banskobystrickom kraji. Ale miera nezamestnanosti